Vítajte milí diváci pri dnešnom videu. Toto video bude trošku atypické a skôr pre nadšencov histórie, pre nadšencov povestí. Dnes si povieme teda povesť zo Spišského hradu o nešťastnej Hedvige. Jedna z najväčších tragédií sa na hrade udiala v čase, keď tam bývali Drugetovci. Filip Druget s manželkou Luizou sa tešili z malej dcérky Barborky. Mladá mamička však zakrátko zomrela a o dieťa sa starala Filipova sestra, krásna Hedviga. Smutný vdovec hľadal únik v polovačkách a na jednej nešťastnou náhodou zastrelil syna poľského šlachtica. Jeho otec mu prisahal pomstu. Filip však posilnil stráže a po dlhý čas hrad neopúšťal. Počase v ostražitosti polavil, netušiac, že otec jeho obete stále striehne. Filip sa vybral do boja a kým bojoval za kráľa, poľský šlachtic rozmýšľal, ako sa pomstiť. Vymyslel diabolský plán a poslal najkrajšieho junáka zo svojej družiny Stanislava, aby prejavom svojej lásky k Hedvige jej natoľko pomiatol hlavu, aby ho pustila do hradu. Tá bola spočiatku obozretná, vytrvale odolávala každému pokusu opustiť hrad. Neskôr, ale zmámená krásou Stanislava, povolila a zabudnúc na Barborku, sľub a povinnosti, jedného večera opustila hrad. Vtedy zvyšok družiny vtrhol do hradu a uniesol malú Barborku. Jej otec, ako sa toto dopočul, sa hneď vrátil z boja a vybral sa po jej stopách. Nelútostný pomstiteľ však pred Filipovými očami hodil dieťa do priepasti za neistou smrťou. Filip vraj potom od nešťastia prikázal mučiť a následne popraviť celú neopatrnú hradnú posádku. Sestre Hedvige, za to, že neustrážila milované dieťa, dal odťať obe ruky až po lakte. Zmrzačená Hedviga žila vraj potom viac ako 30 rokov. Iná legenda vraví, že jej Filip dal hneď odťať hlavu, alebo že nešťastná Hedviga spáchala skokom z hradných múrov samovraždu. Každopádne, dodnes ju údajne vídať strašiť na hradbách slávneho Spišského hradu, ako nocou márne hľadá Barboru. Ďakujem vám, milí diváci, že ste si vypočuli tento príbeh, túto povesť zo Spišského hradu. A dúfam, že sa teda budeme opäť buď vidieť, alebo počuť pri ďalšom videu o povestiach. Majte sa.